Pán kuchár musí fakt variť ako pán. Trošičku mám pocit takého kopírovania. Bolo to moje jedlo a nevidím dôvod, aby som pripravoval zvlášť jedlo pre Katku. Hneď na prvý pohľad bolo vidieť, že mu zhorel. Je to horké. Vrch je zhorený naozaj. Bohužiaľ, nevyšlo mu to. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.